Ty vlčík, a vždy si vedel takto pekne zavíjať? Vedel. Akurát keď som bol malý, tak som trochu žušlal. Ako? Napríklad, že... prosím ťa, poď si so mnou zaspievať túto super pesničku. Hmm. A ja som zase nevedela hovoriť re, hovorila som tak trochu sekandovne. Hmm. A bol si z toho smutný? No, trochu. V škole sa mi smiali. Hmm. Tak si sa mal zasmieť sám na sebe. No vidíš, to ma nenapadlo. Tak na budúce. Smiech totiž lieči. Chceš? Poviem ti o tom rozprávku. Tak daj. Bolo to takto. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden domček a pri ňom šopa. No a v šopke postával zabudnutý mechúrik. Také malé vrecko. Počúvajte, vážení. Chystám sa do sveta. Už ma to doma nebaví. Mal by niekto chodiť so mnou? Ale choď si sám. Doma je bezpečnejšie. My si tu budeme pomaly klíčiť. No, ako chcete. Mechúrik mal trochu rečovú vadu. Občas sa zajakávala koktál, ale nevadilo mu to. Bol stále veselý a otvorený dobrodružstvám. Mne sa nikam nechce ísť. Ja si tu ešte postojím. No ale takto nič nezažijete. Mechúrik mávol nad nimi rukou a pobral sa sám. Ó, gazdina! A so škrabkou na zemiaky! Ó, jaj! Som smiech je môj veľký kamarád. Chalozem s pekným hlasom, všetkému zasmiem sa rád. Košťu-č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 u-
lesom, va do roku mám rád. Ako tak ide, stretne Mišku. Dobrý deň, ja som Mechúrik. Ja som Miška Chocholuška. Miška Chocholuška? Čo robíš? Lúštim v úšťovku. Lúštiš v úšťovku? Aha, križovku. Hej, mám chvíľu voľno, tak lúštim. A čo robíš, keď nemáš voľno? Robím v mlyne. V mlyne? S múkou. Ledva to zvládam. Ja idem na vandrovku. Už ma to doma nebaví. A prečo? Prečo? Prestane vreco. Promýšľam. Chcelo by to zmenu. Nemohla by som ísť s tebou? Hej, jasné. On bude veselšie. A už boli dvaja, čo mali rečovú vadu. A ako tak idú, stretnú hada. Had! Sa mi smieš! Prečo som sa ti smial? Kvôli môjmu s. Čo mám za problém? Ja by som sa ale opýtala, ale sa trošku aj bojím. Nemusíš sa bať. Už som tento mesiac jedol. Tak povedz s. S. No vidíš. Moc mu to nejde. Sa hambím. Sa mi smejú. A čo mám povedať ja? Tak sa zasmej sám na sebe. Ako ja. Ha, ha. To som veru neskúšal. Vy ste prví, čo sa mi nesmejú. Mohol by som ísť s vami? Mohol. A ako sa voláš? Som had po tráve Šmik. Tak poboď. Bude sranda. Ďakujem. Mechúrik, ja som, smiech je môj veľký kamarát. Chalazujem s pekným hlasom, všetkému zasmiem sa rád. Košťúrik, ja som, zvedavosť je môj kamarát. Chýry o mne idú lesom, va do roku mám rád. Aký veselý pánko, kto si? Ja som Mechúrik, Košťúrik. A prečo sa smieš? Ja sa nesmiejem, ja len koktám. A ty? Ja nekoktám. No, myslel som, že čo robíš? Ja zmýšľam, čo idem robiť. A na čo ti ten rebrík? Viet povdá počasie. Vyleziem si na ňo a hneď viem, ako bude. A aké bude? Cítim, že bude prievažne zamiačené, malé piehánky a večej tma. Paráda! To by sa nám zišlo vedieť, aké bude počasie. Ty, žabka, nechceš ísť s nami na vandrovku? Dobre, aspoň budem mať nejaký pilgrim. Ja som matko trávušie. Zaujímavé, teším ma. Ja som Miška Chocholuška.
Chochouška? Chochouška. Veď ja vím, Chochouška. A ty? Ja som Jasnička Japotačka. Japotačka? Nie Japotačka, Japotačka. Ale dámy, prosím vás. Poďme, priatelia, začína to byť zábava. Počuj, Viecko, mechulík. Tak mechulík, čo máš v tom Viecku? To je tajné. A piečo? Prečo? Pre starý vreco. Mám viete tajnosti. Ako tak idú stretnú ďalšie zvieratko s dreveným jazyčkom? Hej vy, čo si to tu pospevujete? Aha, Zajko, ideme na vandrovku, nejdeš s nami? Čo by nie, aj tak sa trošku nudím. Mechúrik, košťúrik. Ja som Zajko, do hory skok. Ja som Jasnička, Japotačka, teší ma. Aj mňa. Liška Chochouška. Je to zajac a nie je to zajac. Čo je to? Mrkva. Ďakujem. Alebo zmrzlinka. Som had po tráve Šmik. To je ale veselé meno. Rád vás poznávam. Teší ma. Podávam ti ruku. Ale veď had nemá ruky. No vidíš, a ja mám, ale nikomu to nehovor. Cítim na hojách 1000 metrov nad mojom výchrycu a v dolinách búrky. Možno aj kjupovitie. Nemám rád bu. U nás tiaší? Búrku. Musíme si nájsť nejaký úkryt. Nevíte mi niekto poradiť medveď na 4? Maco! Á, ďakujem, že ma to skôr nenapadlo. Kto ma to tu spomína? Ó, a ty si? Ja som Maco, morský mrmláč. Čo si? Morský mrmláč. Snaď horský, nie? Morský. Aké more? Tuš len v hore. Ja viem, ale tak rád by som uvidel skutočné more. O chvíľu sa smieva. Takže ak chceš s nami, tak hýbaj, lebo my ideme ďalej. Jaj, tak to radšej idem spinkať zimným stánkom. Ale radšej by som išiel k moru. Len choďte, choďte. Musím si odskočiť. Mám plný mechúrik. Kapustičku. No tak čo, kamaráti, ideme? Myslím, že som za. Dúfam, že sa nám tam nebudú smiať. Ha! Niekto ide. Že by jedlo? Psa! Žabka, skontroluj ešte raz prejsť to počasie. Dobie. Cítim? Fuj, ty piasa! To som ja nebol. To som ja nebol! Ani ja? Fuj, to je smiat! Aaaa! Dva foby púšli! Tu. Hostia púšli, chcem povedať. Akú vás mám navavené?
Vy máte ešte dôvenejšie jazyky ako ja? Nič vám nie je rozumieť. To si budeme rozumieť. Fuj, tá smrdí. Čo máte navajené? Kapusnicu na hubách a na cibulke. So smotanou. A k tomu ešte aj pecen čerstvého chleba priamo z pece. A mušky, nakladané mušky by sa ani našli? Našli, našli. Celá pola mušiek. No poďte, poďte. Poďte, poďte. No, vymajte. No poďte, poďte, no. Tak, vítajte, pozaj, a máte čím zaplatiť? Ani nie. No vidíte, no tak v tom prípade treba najprv pozametať, narosiť drevo a potom to tu všetko poobratovať. A potom možno vám tam nájsť, ak vám niečo ustane. Lebo má prísť môj snúbenec, skamarátmi, ale sú strašne hladný. No, takže šup, šup, do novoty. Mne sa tu nepáči, ja idem radšej preč. Preč, hej? No, tak v tom prípade. Poďme do novoty. To je ale pietina, baba. Čo baba? Jež baba. No to je super. Počkajte, priatelia, neklesajte na duchu. Pustík, zohnala som na hostinu skvelé súroviny. Dáš tu radšej žabacie stehienka s horčicovou omáčkou alebo na kauli. Alebo radšej krehučkého králička, čo? Čo povábaš? Očítam dukaty. A to vláda počujem. Ja som sa práve kúpala a som si aj ohľa nohy. Ohromne. No a už sa chystáš? Nech ti mama pekne vyžahuj košelu. Dobre, pusina, vyrazím. Len čo nabrúsim nože. No, musím už končiť. Mám tu hosti. Dobrý. Dobrý večer. Mladá pani, trošku sme zablúdili a vyhľadli. Dá sa u vás navečerať? A trošku sa zohriať. A platíte v hotovosti? No, nenosíme polosy hotovosť. Prepačte, máme len kartu. Ha! Kauci nepújímame! Musíte si to odrobiť! Tak šup do roboty a ja idem chystať do kuchyne hostinu. A vy ste kto? Ja som vlk horský trubač. A ja zase lištička kmotrička. Chceli sme sa len najesť. A tá baba nás sem zavrela. Hm? No, tak to sme na tom podobne. Koľko je tu prachu? O, tu dačo je? Tu je nejaká kniha, poďte sa pozrieť. Veď to je denník, ale koho? Ale veď sa tu píše môj tajný denník. Akože môj? Podľa mňa je to Ježbabin. Viem, že sa to nepatrí, ale nazrime dno. Líška, prečítaj to. Dnes som mala ísť na logopédiu, ale nepôjdem. Čo je to logopédia? To je taký doktor, čo sa naučí správne vyslovovať. Dnes som zničila susede záhon, suseda sa odsťahovala. Dnes som mala ísť zase na logopédiu, ale vyhovorila som sa, že ma bolí brúcho. Dnes som prala ponožky. To preskoč, skús dať niečo novšie. Alebo tak a mám pokoj. Som začarovala celú osadu, aby všetci mali drevený jazyk. Už sa mi nikto nebude smiať. Čo? Čo? Ty Biuďo, ona vie piať ponožky. Ale veď o to nejde, ona nás začarovala. Poražme, baba je. Tak pietoš ušleš, Zajko. Počkaj. A čo keby sme to kúzlo prelomili? Veď správna výslovnosť sa dá predsa naučiť. Či? Budeme trénovať. No, Rosnička, skús. Ja? Naučíš sa správne R. Písmenko R nahradíme písmenkom D. Tdeba, trénovať. Alebo tdenky visia na tdibúne.
Alebo ja, teda paslík má ptáky. Ptasiatko má ptázne pducho. Že pducho. Prečo si bdýšlo pducho? Nám teda na tdyčku. Fami fmejú. Čo je toto za horhary? Čo je toto za smiech? Vy sami smiejete? Okamžite plesajte, počujete? Veď vy sami kochcete, žušlete a láčkujete! Tdevený jazyk, pdeč! Treba trénovať! Jaj, ona vie ľu? Kufo nefunguje! Ale poďme, priateľia. Vybavené. Ježibaba sa vyparila a zvieratkám sa rozviazali jazyky. Ó, super! Ako si zvláštne vyslovujem sa? Veru, a mne sa nejako ľahšie rozpráva. Ľala, ako ľahko plynú slová z úst. Konečne rozprávate normálne. To je skvelé, musíme to osláviť. Áno, to sa teším. Smiech lieči ľahko bolečku, obchájú s láskou dovačku, smiech dodá iskru do očí. Odfúkne chmúry z obočí. Smiechúca hrá vo prekážky, skrýje vyrážky. Smiech zbúra všetko napätie, čo tlačí napätie. Čo tlačí napätie. Pozrite, koľko je tu jedla! To je svadobná hostina. Nechce sa tu niekto zosvadbiť? A čo by nie? Jasné. Št, ticho! To sú Ježibabiny hostia. Snúbenie za kamaráti. No, budeme sa musieť asi brániť. Ema, otvor! Ema! Čo sa tam deje, Žabka? Išlo tam akési chlpaté čudo. Míl sa tam. Bojníci sa zlakli, už utekajú. Niekto tam ale zostal, toto je. Niečo chlpaté, veď to je. Čo sa to tu deje, tu sa nedá spať. Á, Macko, vítaj. Poď ďalej, prisadni si. Veru, sadni si k nám. Čo to máte, hostinu? Svadbu, Macko. Vlk sa žení a Líška vydáva. Môžeme ja, pani Kmotrička? Ja. Sa páči, Masko. Musím tu chodiť častejšie. Kamaráte, poviem vám teda. Tá Ježibaba dobre varí. To je báječná svadobná hostina. Čo povieš, Vlčík? Toto budeme mať na celý týždeň. Ale veď my pre nich nemáme svadobný dar. Ja vám nadelím zo svojho vrecka. To odkiaľ máš?
Tak už prezra, čo tam je. Som veľmi zvedavá. Najlepším darom je aj tak smiech a dobrá nálada. A tej je pre všetkých dosť. Tak sa vyvám uvedť. Prečo je to bola dobrá hostina. Dúfam, že na svadobnú cestu pôjdete niekam k moru. Ale ja by som chcel tak dobrú. A čo Mechúrik? Ten neľutoval. Bol to totiž najlepší deň v jeho živote. A prečo?